Slovacul Fabri mulțumește lui Mircea Rednic pentru că îl consideră cel mai bun decar din campionatul Ligii 1. Jucătorul dorește ca prin antrenamente și jocuri să nu-l dezamăgească. Coach Mircea Rednic te-a supranumit decarul campionatului, cel mai bun decar din campionatul României. Cum ai primit acest compliment? Ďakujem, že mi to povedal, ale nemyslím si to, pretože som videl ostatných hráčov, že sú tu výborní hráči. Veľa je tu fakt dobrých hráčov, ale ďakujem za takýto kompliment a dúfam, že sa k tým lepším hráčom priblížim. Budem sa snažiť pracovať na tom každý deň na tréningoch a možno raz si poviem, že áno, že možno som najlepší, ale zatiaľ si to nemyslím. Marcatorul golului de la Voluntari speră ca prin evoluțiile sale de la Arad să fie rechemat la Naționala Slovaciei. Určite je to výborný pocit, keď vás vyberú do reprezentácie. Každého hráča to poteší, ako aj mňa to veľmi potešilo a budem sa snažiť sa prebúvať do toho A-tímu, aj keď to je veľmi ťažké, ale budem tvrdo pracovať, aby sa mi to niekedy raz podarilo a dúfam, že ma zavolávia do toho A-tímu a to je taký môj cieľ a vlastne aj veľký sen sa prebúvať do toho A-tímu. Takže budem tvrdo pracovať a verím a dúfam, že sa mi to raz podarí.